Čaute ľudia, vítajte u nového videa. Dnes vám predstavíme hru v Robloxe, ktorá sa volá Dashbound. Je tu so mnou kamarát Milan, pozdrav sa. Čaute. Teraz vám ukážeme sex, chcem. Dobre, nie. Dnes vám No ne, jak hrajú, poďme sa pozrieť. Si pán, tá žena, skapala. Ten je jaký silný, ne? Čiže ja idem pozrieť na ňo, hľadám. Ty čo, Milan? Čo tu robíš? On schopný mi robí. Urobím salto. Mám urobiť Milan salto. Dozadu, pozeraj. Ja nevidím, počkaj, urobím teraz. Počkaj, ja viem salto dozadu. Urob, keď ti daje, poď. To nejde. Za chvíľu sa hrá, takže no, sme pripravení, Milan? Áno. Pozrite, ako má legendárku, ale vôbec nevie hrať. On iba sa furt skrýva. On je fašírka. Ja som taký kemper, viete. Jak chcem ísť proti nemu, tomu. Dušanovi. Stihol som to. Lacko, Macko, poďme na to. Matko, čo má veľké placko. No, ideme na to. Kurvička, Idem lietať. Chlapci, to má obľúbená schopnosť. Ja nemám schopnosti, kurva. Ty musíš veľa hrať. Sakry, skápal som skoro. Silný som. Ja už za chvíľu skápem. To stále po mne posielalo to. Strašne silný som, Milan, ja skáčem ako veverka. A ja skačem. Ja viem tu skrývať sa, ja... Tu máš parchan. Zabil si! Oni ma zabili. Počkajte, ja sa idem pozrieť na kurvičku. Kurvičku som sa pomýlil. Prepáčte, ľudia. Tak sa volám ja. No hej. Boxe. Skápal som do... Zahradke. Moja záhradka, idem sa pozrieť. Viete, žiadne, ale tu mám bobule. Čo mi kradeš rôzna Juj, vybavenie? tu sú fajné bobule. Vieš, ak mi skúcili tie bobule, ne? Poľky do papulky. Podnúka do teleportu banduka. Juj, môj taký skúci. Moja ruka. Daj natáčanie.